sme pripravení tu, samozrejme bez stále, bez divákov, ktorí obyčajne bývajú tu v štúdiu, ale zasa s tými, ktorí budú hádať povolania. Som veľmi rád, že aj dnes tu je Michal Hudák. Dobrý večer. Marian Čekovský. Áno, Juraj Šokotabaček. Dobrý večer. Dobrý večer. Maroš Kramár. Dobrý večer. Dobrý večer. Čo je, Maroško, ty si to hneď tak na inkognito dal. Bol som u môjho kamaráta, ktorý sa zaoberá takýmito vecami, ako sú oči. Mm-hmm. A trošku mi zoperoval oko a mám ho také krvavé. Tak, aby si diváci nemysleli, že som sa niekde pobil, radšej budem mať okuliare, aby som teda neprovokoval diváka svojim krvavým okom, ktoré dúfam bude veľmi rýchlo zdravé. A to bolo z dnešného inkognita všetko. Ďakujem. Dovidenia.